kto ste vy? To by sa stalo. Ja už to nebaví do týchto štosových. Psychiatria! Dneska asi ľuďom sa už nechce ísť na hokej, ne? Áno, dneska to jebali na to asi preto. Škoda, že je červená, to bolo krásne. No. Včera zlyhali, tak dneska sa prekonávajú. Brzdi, Maďar. Ty kokos, toto je... Ty kokos. To je bomba. To musí byť radosť. Ty kokos. Čo ti jebe? Tam sú. Nesieme vám kultúru. Nesieme vám kultúru. Hej, chlapci, teraz predbiehame. Na veky, stále spolu, všetci sme tu. Ty kokos, ale on ide koľko rýchlo, že nadrbeme. Ale on to neubrzdí autobusom. Sadí si. Ja to povedal, že nenadrbeme. Asi som si malo vypil. Pozri sa, to je jaká paradička. Neviem, ale nemám strane normálne. My tu budeme ešte skoro ideš včera, ty kokos. Adriano, nebudeme ho späťatku. Á, toto bude prúser, toto bude prúser. Zomri odčet! Kokos! Á, pozri zase jak včera. Ó, to je koko, doprava mali sme. Ty kokos! Prečo ti hovorím, to je psychopateriánov. Ja už si nikdy nejdem nabíjať. Ja si chcem koriť stále práve, že áno. Dosadni si sa mnou predu. Joj! Čo ty koko, čo sme narili? To je smetený chudák. Ty nájdeš na takovú ľuďušáka, no. Priputám radšej. Priputajte ma, prosím vás. Kokos. Trikrát hurá Janovi. A minule? Udi! Dobrá cesta! Včera. Jebni to policajtom! Čo ti drve? Jak sa rozchádzajú, To som ale ešte nešiel na toto. Som išiel na majakok s Janou, ale toto je... Kokos, Jano, krása! 20 opitých ľudí, toto je... Čo ti drve? Jano, to ti aj ruku podal, ty kokos. Včera zlyhali, no dneska to napravujú. Proste to piče tam je! Yes! Dosali, ty! Koko! Ja som toľko ochutý! Jano, ty si farbu školená! Pekný adrenalín, vieš, tak to kokos. Koľko váži autobus? 12 tón, no? Ty kokos. Čo tebe jebe? Toto není Máme školstvo. Ja som sa normálne dosial. Šampión, Slovanie, šampión, všetci vedia, že na telom budeš
My uháňame v policajnom dobrovoľnom väčšinou. Zatiaľ Ja som zážil už 200, ale v autobuse to bolo najväčšia. Pozri, teraz jebne príče a Jano jebne odzadu. Pozri, cink, cink. budeš ty náš šampión. Ale tí to boli dneska už evidentne nachystané na tie dobrovoľné. Včera boli z toho vysratí a nevedeli čo. Tak Jano za to do nej bere fľašu rožky. Len ho drgni odzadu. Len ho trošku klepni aj, takže však však. No nové to stíha s tým autom. A ten policajt debil, lebo on mali spomalší. Lebo mal vieš volať na autobus. On to nebral, on si myslí, že my sme osobák. Úplný debil. Pozri na to. Hej, ufón! Ale jaký ohľad, však ste v vode, Čo je, poď proti smere to reče. Čo ti? Jano, ja idem vlakom domov. Čo Jano je amatér, čo? To bolo horšie než prvý sex. Jakže horšie, že to bol dobrý. Parádička, ty kakás. Cigarety? Tak ja moc fakt nebudem asi, lebo ja hneď vyplatím whisky a rozdávam. Slavko, ale vydržal som až sem, nešiel som pricikať. Super. Líkaš červeno-modro. Už nás čakajú. Jaj, maminka. Tvoja ex tam skáče. Do konca života počujem. Jak ináč? Ja som tu.